energie a ten oheň tam dal ten blesk, ktorý prišiel a takto sa otvorilo. A zabilo ho to. A zabilo ho to? Hej. Pretože on ovládal oheň, teda vedel vytvoriť oheň a tam bol taký čierny piesok, ktorý Čierny piesok, počujem. A uhasol, ale aj jeho zabil. Oh. A to iba jeden film? To je seriál. Iba jeden seriál? Hej. To je jeden film. A film z toho není? Lebo mne to... Nie, len úžasné koľky trojky. No jednotku som nikdy nevidel, ale myslím, že v Instile časť jednotky, že ako už padalo to lietadlo a v nich boli oni. A tam boli tie schopnosti. A úžasné koľko, máme to nezrali. Otec bol super silný, chlapec bol super rýchly, dievka, ahoj. Dievka vedela sa zvediteľniť a vedela sa aj taký štít fialový. A ten najmenší, Chlapec? ten má 0 rokov. 0 rokov? Hej, ten mal asi 13 schopností. Wow. A to len asi 2 z toho sú v tom filme. Potom sú tam už také malé videá alebo vymazané scény. A v jednom z tých malých videí, kde bolo Genji útočí, bolo všetkých 13. Možno 12 alebo 11 a tie 2 boli v tom filme. Aha. Jej to teda laser z očí, vie sa preniť na oheň, na železo, na čerta, alebo na čerta? Na démona? Na čerta. Aha. Ostré má zuby, vie sa potárovať, vie lietať. Koľko? Proste takéto veci. Super. Nespomínam si na všetky, ale viem, že takéto tam boli. A keď ho učila nejaká tá opatrovateľka, že ohýnek, a on sa premenil na oheň. Úžasné koľky sa to bolo. A Jack útočí video boli tie všetky. A teraz som vymenoval 7. Vidíš, keď sa nesústredíš? Železo. Si mu to pokazil. Nepočujem ťa, keď tu tam rozprávaš, Šimon. Šimon. Nepočujem, keď tu tam rozprávaš. Ja viem, ale chcem si Aha, chceš si spomenúť? tak ja si nespomínam len na 7. A povedal som, že... Z tých 15. 13 si povedal, no. Alebo možno len 8. Ja si povedal len na 7 z nich. Ostré zuby, čerest, železo, oheň, laser. Z očí lietať, potárovať sa. Tak som videl, že ona išla preč a zatelefonovala, že má nejaké divné prianie a potom zrazu už tam nebol. Letel všelikde a ešte vie cez steny. Vlastne to je to potárovanie. Alebo hej, cez steny ísť. A možno si tam spraviť dieru v tom, alebo neviem. Proste niekde lietal a keď išiel niekde do steny, tak si spravil portál, ktorý ho A prešiel cez stenu. A hej, a cez portál, ale plienky neprešli cez portál. A tak padli. Mám za to, že prehrávate. 7. No a 13 si povedal. Alebo len 8. Možno si to pomýlil, možno 7. Do koľko sa hrá? Proste, jack. Ako vám to nejde? Nejde, no. Proste to jack útočí. Jack. A keď je to na projektore, tak tam je také video, že ako si vybrať medzi kockou alebo obdržníkom. Počkaj, ja to nechápem trošku. Také video, ktorí boli asi pomocníci, ktorí to robili, tak tam povedali, či keď na projektore si vybrať kocku alebo obdržník. A oni ladili kocku, lebo keď je obdržník, tak hole a dole je to vymazané čierne a tam je celé. A ty si musíš vybrať? Hej. Dobrá. Môžeme si vybrať. Aha. No teraz musíme napríklad na obdržníku, myslím. Alebo na kocke, neviem. Na obdržníku. Hej, viete, môže. Ak nebola, a Minecraft máme na No to sa s kým sa hráte Minecraft? Od syna?
Ja niekedy a fakt to niekedy. A ty sa to vieš hrať sám? Áno. Dal som si tutoriál, tam je tutoriál, Jo, tak. alebo uložené svety, alebo New World. Tam je tutoriál New World a svety, čo sme si vytvorili. Aj tam aj ten tutoriál, a keď som nedal Tutoriál. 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 Prečo vravíš R? R. No dobré, Sa ale... nepáči R a Stálkej sa nepáči R. No mal by si sa naučiť najprv normálne R povedať, aby si mohol vraviť anglické R, vieš? Zvyknuté na R. 2-0 na čo, na zápasy? Nie.